Dámy a páni, vítam vás na predstavenej tlačovej konferencii futbolového klubu MFK Skalica. Na tej tlačovej konferencii by sme vám chceli predstaviť, jak sme sa vlastne pripravovali na tú sezónu. Po pár rokov je tu opäť poznal Liga Skalici, takže určite má k tomu čo povedať generálny manažer Lukáš Varga, pán hlavný tréner Juraj Jarabek a kapitán družstva Martin Haď. Možno začnem otázkou na pána Vargu, ako prebiehala organizačne príprava na tú sezónu a čo všetko sme museli splniť z našej strany, aby sme sa mohli zúčastniť tohto ročníka. Ďakujem za slovo, ja by som sa všetkým veľmi pekne privítať v Skalici. Dúfam, že sa tu budeme teraz stretávať častejšie. Ja by som si zobral vlastne na starosti tú časť, čo sa týka klubu ako takého a infraštruktúry a športovú časť, ako aj prípravu by som nechal na trenéra a kapitána Martina. Samozrejme, toho času tie nováčikové, ktorí postupia do Fortuna ligy, majú veľmi málo. My sme ho mali asi najmenej a z hľadiska toho, že sme čakali dlho na potvrdenie oficiálneho od UDOK, že sa môže pripravať na Fortuna ligu. Ako náhle sme sa to dozvedeli, tak začal veľký kolotoč aktivít, ktoré sme museli splniť, ktoré sme museli dať dokopy. Mali sme návštevu z UDOK, ktorí si prebehli nejaký štadión, pozreli, tak my sme mali návštevu z komisie športových ihrísk a na základe nich sme dostali také úlohy, ktoré musíme splniť pred štartom ročníka. Dostali sme úlohy, ktoré musíme splniť do začiatku súťaže a úlohy, ktoré musíme splniť do začiatku jarnej časti. Ako vidíte sami, už keď sme prichádzali, tak tie aktivity stále ešte nejaké prebiehajú. Či sú to nejaké úpravy terénu alebo bufety a podobne. Ale musím povedať, že 99% z toho manuálu, ktorý sme dostali, tak máme splnených a v tejto chvíli môžem povedať, že na nedeľu budeme 100% pripravení. Z tých vecí, ktoré sme museli splniť, asi na také najťažšie bolo, alebo teda najťažšie, ale turniketový systém a spevnenie ciest plus sieť, ochrana na sektorovosti a takéto nejaké detaily. Ale hovorím, dneska nám prišlo stanovisko z komisie športových rizik, že dávajú doporučenia, aby sme odohrali súťaž doma. Takže za to sme veľmi radi aj za spoluprácu s nimi a tešíme sa na Fortuna Ligu Skalici. Tak ja prebehnem na tú športovú stránku. Samozrejme, veľká zmena nastala na trenerskom poste. Po nejakej dlhšej dobe sme vymenili trenera, takže aj týmto by som sa vyvítať u nás pána trenera Jarabka. Spolu s ním tvorí realičný tým ešte asistent, ktorý sme mali a chceme mať aj tu dlhodobo. Náš Pali Majerník a s trenerom prišiel ešte Roman Hudec. Realičným doplňa trenera brankárov Martin Poloha a Maset Martin Fila, vedúci mužstva pán Rostislav Hirša. Z mojej strany asi tomuto všetko, ja nebudem môcť hodnotiť tú časť športovú tej prípravy a tých hráčov, príchodov, toto by som asi nechal na trenera. Potom samozrejme sa zaujím všetkým otázkam. Dobre. Môžem dať slovo trénerovi, môžem začať tými hráčmi v podstate. A keď to je pán Vargu, doplní tréner, vypadá potrebené. Neviem, či máte ten zoznam, samozrejme. Po skončení, prípadne slávnom skončení srede, myslím, že podobral ročníku. Mal som nejaké ponuky, sa priznám aj zo Slovenska, aj zo zahraničia, ale myslím, že najrychlejšia bola Skalica, aj keď v tom momente sa ešte nevedelo, či to bude druhá liga, prvá liga, ale stretli sme sa s Lukášom, stretol som sa s Petrom Bartošom, prezidentom klubu, a myslím, že rýchlo sme sa dohodli. Tam treba poďakovať trénerovi Stanemu, pretože tu, myslím, že 5 rokov tu boli Jožko. 4-krát tretie miesto, raz druhé, takže určite dobrá robota. To bolo pre mňa aj taká výzva, lebo som vedel, že Skalica je naozaj stabilizovaný klub. Je tu podpora mesta. Pamätám si, že mali výborný fan klub, keď hral ten jeden ročník ligu, keď sa druhá strana bola prakticky vypredaná, takže také
krajné prostredie, dobrí ľudia, rodinný klub, takže to ma oslovilo. A jasne, aj tá športová stránka, ten tým, poznal som tých hráčov, priznám sa, nevedel, nesledoval som ich, pretože bolo by to dosť ťažké sledovať aj druhú ligu a robiť si nejakú analýzu aj prvú, ale tých hráčov som poznal. A musím povedať, že ten tým je stabilizovaný, ano, je to určitá kvalita, ale hovorím, je to diferencia prvá, druhá liga, čo si treba uvedomiť a predom prišiel nejakým, myslím, že posilneniu týmu. Tie pohyby, Lukáš presne vie, tam odišiel akurát strelec, ano, výborný strelec do Košíc, ktorý nechcel pokračovať, takisto vyzerať, takže sme to museli doplnať a postupne tí hráči, ktorí sme poznali a myslím, že budú, pretože sme si ich vybrali my, tak budú dobrý prestalicu. Treba tomu veriť, áno, Čech, skúsenom Čechle a prišiel Marek Václav z Košic, ktorý to úplne tam skončil od nula. Prišiel Igor Šemrin na poslednú chvíľu. Ďakujem, že mi to dáva, že som bol ako nezabudol. Jano Vlasko z Trnavy, áno, Andrej Fabrik, ktorého som mal stredný hrať v najprv strede, ale takisto kráľve vôľu zmeniť po strede. Deň potom asi spomínal Roman Hašek, ktorý takisto som trénoval, čo z Karviny, alebo Seredi, Oliver Podvolin a posledný tento týždeň sa nám podarila Jani Hau, ktorý bol na skúsoch v Baníku, ale trénal do Balca, ale nakoniec sa tam nedohodli, padlo to na nejakých iných veciach, takže to sú všetky posily. Myslím, že ten tým sa posilnil, aj keď je to živý organizmus. Uvidíme, čo nám to priniesie. Liga nás prevedí na tom, jak sme a určite chceme byť dobrým súperom, ktorá Liga a robiť s Kalici dobrým menom. Takže nejaké otázky, keď príbora, keby ste ešte potrebovali, určite zodpovieme. Pripravovali sme sa v domácich podmienkach, mali sme štvordňové sústredenie v Slovensku s ligovými súpermi a generálka nám nevyšla, ale v podstate to futbal prináša, takže pre nás možno taká nejaká výstraha pre toho ligova. Hovorím, tešíme sa z úplne očakávania pred prvým zápasom v Ružomberku. Dobre, ja by som možno, že pán Marko požiadal o ten menoslov približný, aspoň ktorý hráči odišli a ktorí prišli, neviem, či nemajú všetkých. My sme, musím povedať, že my sme nepočítali do chodom Janka Vyzeráka ani Patrika Voleského, ten záujem z našej strany bol, aby tu ostali, ale poučení mi zmluvy a futbol to prinášať, jednoducho dostali ponuku do Košíc, ktorú oni prijali a sú tam, aj držím palce, nech sa im darí. A potom sú to odchody hráčov, povedzme dlhodobo zranených, či to bol Luky Švrček, alebo Miro Almasky, Matúš Maďar, ktorému končila takisto aj hosťovanie, aj zmluva. Takže ten nazval by som to, že prijemám z kabíny, bol nebol až taký veľký, čo sme radi a musím povedať, že my sme aj v minulosti sa snažili tomu to skladať tak, aby sme tomu nejakým spôsobom predišli a boli na tú ligu pripravení s grom hráčom, ktorí tu ostanú, ktorí chcú tu dlhodobo. Takže tieto strany si myslím, a to ja by som chcel povedať tvoje vedenie, lebo si myslím, že sme dostali v tomto naozaj výbornú podporu v tých hráčoch, ktorých sme my vybrali a spoločne s trénerom a s tímom a ktorých sme oslovili. Takže toto si myslím, že sme zvládli veľmi dobre. Ja mám Hanbalek ešte. Tomáš Hanbalek doplním, skončil na svoju žiadosť, má dlhodobé zranenie, respektíve skoro sa mu to opakuje v každej príprave, že netrénuje, lebo je zranený a jednoducho on už, chlapec povedal sám, že tohoto má dosť a jednoducho s tým futbalom bude pokračovať na amatérskej úrovni. Za mňa možno ešte otázka na kapitána mužstva, tu mikrofóny. Ako vníma mena, ktoré odišli z kabíny a ktoré naopak prišli z kabíny? No tak. Odišiel nám výborný hlavný obranca, Janko Mizerák. Určite to bolo ťažké nahradiť, ale myslím, že tréner zvolil správne. A odišiel nám strelec, ktorý dal, myslím, 13 gólov. Takže aj tie góly budú chýbať, ale
Verím, že sme to dostatočne nahradili a bude to pomôcť lige. Nech sa páči, na Kočovský. Keď môžem teda, ja by som teda dal na trenera. Keď som dobrá, určím 9 hráčov a to som bol, že ten skúsených, tak aké je sila mužstva? Myslím, že budete dobre posúvať z tých vašich skúseností, aj kde by ste povolali sa mali asi pohľadať na úplne. Náš cieľ je záchrana, ale musí si to sadnúť a hovorím, musíme ísť po kroku. Veľmi dôležité bude štart do súťaže, pretože hovorím, poznám to, viem, jak to je to rozdiel, prvá druhá liga je to veľký rozdiel, takže uvidíme, jak títo chalani vlastne, čo si kvázi vybojovali to druhú ligu, ja verím, že budú hladní po tej prvej lige a títo budú robiť konkurenciu, takže hovorím, že ten tým široký zatiaľ, je nás 18 a konkurencia je základ všetkého, takže budeme sa byť a čo z toho vypálí, hovorím, treba ísť krok po kroku, ale dôležité bude, veľmi dôležité bude vstup do súťaže, pretože tá jeseň je krátka, je tam myslím, že len jedna reprezentačná prestávka, pôjde to rýchlo za sebou, takže bude rozhodovať veľa vecí, bude rozhodovať šírka, kvalita kádra, takže každý bod si budeme vážiť a budeme ono bojovať. Ešte keď môžem, som na to nadviazal celkovo, ako vy vnímate to mužstvo, lebo podľa tých mien, ale aj keď sú skalici hrali, nie sú takí nováčkovia, prvá, tým nebudete mať, teda myslím, že nebudete mať najneskúsenejší kader v súťaži. Tak, samozrejme, hráčov poznáme, áno, vedia niečo, majú niečo za sebou, ale dobrý orchester, nerobia dobrý jednotlivci, ale dobrý kolektív, myslím, že tak kvalitní jednotlivci nerobia ešte dobrý tým, takže musia to ukázať na ihrisku. Musia to ukázať na ihrisku, musí to byť tímové a uvidíme, čo z toho bude. Ďakujem. Nech sa páči. Dobrý deň, Martin Kajko, Slovenský oblast, pán tréner. Hovorili ste o tom kádri, o tej šírke, tak ako ste teraz konkrétne s tým spokojní? A či ešte teda je nejaký potenciál na najbližších týždňoch, no mesiaci, že by sa ten tím ešte možno nejak posilnil, ako to vidíte? Je nás momentálne 18, máme nejakých dvoch marodov a myslím, že ten káter 20 ľudí plus traja golmany je samozrejme z dorastu, čiže ja využívam aj 4 golmanov 5 tréningov. Takže je to OK v poriadku a nevylučujem ešte nejaký príchod, určite možno by jedno z dvoch hráčov, pretože škoda, že sa nepodarilo to Bčko alebo Farma, lebo myslím, že to je dôležité pre tých chalanov, aby hrávali, ale budeme to riešiť pripravenými zápasmi, pretože som povedal, tá liga bude krátka, náročná, je dôležité, aby tí hráči boli nejakým zápasom, samozrejme tréningom, ale v zápasom rytme. Škoda, že tam troška sme to chceli s Mijavou urobiť, ale to tiež bolo všetko na poslednú chvíľu, pretože aj Mijava, aj my, bolo to hektické rýchle. Jak povedal Lukáš Klobúk dole pred tými všetkými ľuďmi, čo to urobili, pretože si myslím, že v tomto smere urobili maximum za taký krátky čas a není to sranda. Ale treba si uvedomiť, že je futbal sa hrá pre ľudí, čiže my si želáme, aby chodili ľudia na futbal, aby to nebolo počuť jedného fanúšika, ktoré bude stále počuť. Ale aby to bolo zapálené tej štadión, aby sa bavili tí ľudia a chodili sa na ten letňák radi. A hovorím, to sú na rade chlapci a my, aby sme pritiali dobrých futbalov, pretože tí superi budú určite lepšie ako tie druhé lige, zvučnejšie mená, takže ja verím, že ľudia budú chodiť na futbal. Aj v dobrom, aj v zlom, pretože nedá sa len stále vyhrávať. Treba fandiť skalici a pravý fanúšik sa pozná to, že fandí aj v tých kritických chvíľach, aj v tých dobrých chvíľach. Ešte by som sa spýtal, na vás konkrétne, vy ste zažili takú naozaj rozpačitú tú sezónu v tej sérii, lebo na jednej strane je to, že to fungovalo, že to išlo, Serenca dvakrát po sebe dostala do tej šestky, a na druhej strane bolo to cestovanie, to, že tam nebolo to domáce zázemie, že to bolo proste ťažké. Tuto zázemie je, vyzerá to teda podľa toho, čo pán Barka hovoril, že teda je to v poriadku, že ten domáci štadión nie, čiže ako je to pre vás taká, povedzme, že úľava, že nebudete musieť aj vonku stávať. Musím povedať, že urobilo sa to kus roboty, lebo ja si pamätám ešte pred tými 6 rokmi, keď sa to hrala liga. Aj urobilo sa to za pochodu, áno, je to tu vynovené, je tu pekná nová tribúna, krásne ihrisko. Takže tí hráči majú slušný komfort, pretože dneska ten servis okolo tých hráčov je veľmi dôležitý. Pracuje sa na to, áno, zlepšujeme sa, začali pracovať s technológiami, čiže máme katapulty, máme GPS, čiže dneska normálne, takže
ale stále zostávame rodinný klubom, takže hovorím, tam treba mať pokoru a pracovitosť a hovorím, urobíme všetko preto, aby sme boli čo najlepšie a najúspešnejší, pretože tá práca naša je merána len výsledkami a určite by sme chceli dať do toho aj dobrý futbal. A ešte mám otázku na kapitána. Martin, na posledných rokoch, posledných sezónach tej Fortuna Ligy je takým trendom, že tu nováčik poniesie taký fakt dobrý vietor do tej ligy, aj volaní Liptovský Mikuláš pred tým pohronie, že neviem si spomenúť, kedy na posledný nováčik, keď postupol, tak aj vypadol, že naozaj, že tí nováčikové toho veľa priniesú, teraz ste traja nováčikovia, poznáte minimálne dvoch súperov v tej Fortuna Lige, čiže tréner hovoril, že jasný cieľ je záchrana, ale bude to aj o tom, že porovnávať sa s Podbrezovou a s Bystricou a nepodliezť ich? Myslím, že Podbrezová ukázala, že má veľmi kvalitné mužstvo, takisto aj Bystrica, ale to nebude celkovo porovnávať s týmito mužstvami, ale treba sa tam porovnávať so všetkými, ale ako hovoril tréner, v prvom rade je vyhnúť sa bojovom záchranu a prihľadať tých ľudí na ten štadión, ale v prvom rade byť celá kabina, aby sme boli zdraví a vtedy tá konkurencia bude veľká a tak sa môžeme posúvať ďalej. Ty osobne máš aký pocit z toho kádra, pretože sú tu aj chalani, ktorí zažili tú Fortuna Ligu predtým, ste tu chalani, ktorí ste si ten postup vybojovali zase z tej druhej ligy po tých troch rokoch, čiže poznáte aj tú tienistú stránku toho, ako je to dostať sa do Fortuna Ligy, aká je teraz tá atmosféra po tej roky? Veľa, myslím, že tá kostra mužstva ostala po kope, ostala nás tu nejakých 90 hráčov, hodne sa to doplnilo, myslím, že šikovnými, kvalitnými futbalistami. Určite chceme vychádzať z dobre organizovanej defenzívy, ale záleží, aký je príde súper, alebo kam pôjdeme vyhrať a podľa toho sa aj prispôsobiť. A ešte otázka na nedeľu. Otvárate to doma s Ružomberkom, to je pre teba vždy veľmi zaujímavý súper. Domáci otvárak s mužstvom, ktoré je rozbehnuté, ktoré sa sústredí hlavne na Európu. Takže toto bude asi taký cieľ, že využiť to, že oni majú hlavu momentálne na kontinente viac ako na Slovensku. Áno, je to pre mňa taký špecifický zápas, ale pripravujem sa na ňo ako na každý iný. Odohral som tam veľa rokov, určite na ten rok spomínam len dobrom, ale hovorím, pripravujeme sa na to ako na každý iný zápas a ten vstup do tej sezóny bude dôležitý. Mi sa páči. Tak si môžem ešte na Lukáša mal, keď môžem. Tiež by som tu možno smeroval na tej nedeľu, kde hovorili ste, že na 90% teda všetko spredete. Ak nemôžete možno tých divákov, či je nejaký teda väčší záujem, možno koľko máte v internete, ktorý a možno aj počakajte návštevu v toho nedeľu. Popravde nevieme to teraz ešte presne hodnú a vyvíjame aktivity s venom ľuďom, či tu spravovú okolo, tu mediálne menežer Tomáš. Pozývame deti z dedí, pozývame ľudí z širokého okolia. My sme samozrejme chceli, aby sme boli aj po tom, že Senica v Lige už nie, aby sme boli aj na tom záhori, aby tí ľudia zo Skalice a zo Záhoria na futbol nám chodili v čo najväčšom počte. Máme nový systém na predaj permanente, keď ideme cez spoločnosť Ticket Life, takže zatiaľ ten záujem tam je, tí ľudia sa na to pýtajú, je to pre nich trošku nové, lebo veľa ľudí bolo zvyknutých kupovať si pedamentky a lístky priamo na mieste, teraz ako všetko je to možné online, to samozrejme možné aj u nás, takže ten záujem vnímame, je zvýšený určite a ja poviem popravde, že mám taký osobný klip, koľko bude ľudí, môže mi to vidieť, ja dúfam, že ten štadión bude z veľkej väčšiny naplnený. Samozrejme, myslím, že Ružomberok pri momentálnej situácii hrá výborne Európu, tak myslím, že to pre ľudí môže byť lákadlo a samozrejme my pozeráme na seba a chceme byť minimálne konkurencie schopní. Preto si myslím, že sme to museli zložiť, tak to zložiť. Takže ja by som bol najradšej, keby ľudia v prvom rade sa prišli pozrieť na nás. Tak. Ešte na to, že pán Varga, veľakrát nad tým rozmýšľam, že v podstate, keď z nejakého regiónu, kde toho športu až tak veľa není, Skalica bola dlhé roky hokejová, dlhé roky už v najvyššiu súťaž nehrá,
Či teraz je to vaše pieskovisko, dá sa povedať, že vy teraz môžete ukázať. Do akej miery je možné to, že vlastne strhnúť jeden celý región, že ja neviem, vypadla Senica, aj teraz nejakí ľudia na závode, ktorí budú chcieť vidieť futbal, budú chcieť vidieť najvyššiu ligu, budú chcieť vidieť Slovan, Trnavu, Ružomberok, budú môcť ísť najbližšie do Skalice. Je to vôbec reálne, alebo taká tá nejaká lokálna rivalita je taká, že to nie je možné, alebo takto, že ašpujujete na to, aby ste vytiahli celý ten región, aj Miama napríklad dole roky hrávala, nie je to ďaleko, je to úplne iný región, je si to zase rivalita, je to vôbec reálne? Ja si myslím, že to reálne je. Samozrejme záleží to len na nás, záleží to od toho, aké vytvoríme tým ľuďom podmienky, záleží to od toho, ako sa budeme prezentovať v lige, záleží to od toho, ako sa nám bude dať, budeme v tabulke, takže v tomto zmysle si myslím, že to reálne je. Samozrejme my si uvedomujeme, že bavíme sa v regióne, áno, aj Miama, aj Kopanice, celé to strhnúť pod seba. Sme obmedzení, alebo nie že obmedzení, je tu Kuščík, je hranica, ale prečo nie, aby nepríšik nám aj ľudia z Moravy. My sme boli radi za všetkých fanúšikov. Takže ja si myslím, že to reálne je a dúfam si povedať, že to máme v vlastných rukách. Museli by sme na ne Česká na Euro. Keď možno ešte, ak som vedel, to skrčom si prihaže s tým postupom do kontrolíky asi teda sú tak väčšie naše náklady, či to máte naplované a budete nejaké konkrétne čísla, pokiaľ to sa vám navýšilo, aby bude ten rozpočet z tejto strany, čo to prepíšte? Tie finančné náklady sú samozrejme zvýšené aj na tú infraštruktúru, že sme museli nejaké veci dobudovať, samozrejme prišli noví hráči, starší hráči, všetko sa to menej rozmluví, takže nejaké náklady zvýšené tam sú, presné číslo vám asi nepoviem teraz, nie som na to nachystaný. Ale zasa u nás platí stále jedno a to isté, že nikdy nemôžeme slúbiť to, na čo nemáme. To znamená, že radšej sa s niekým nedohodneme a povieme, že nie. A by sme mali potom spadnúť do niečoho, čo nemôžeme sa kľudovo bojiť platiť. Musíme, tohoto sa držíme, toto je kredo celého vedenia a toto musíme fungovať. Keď má na opicu, musí mať aj na banány. Tak? Nie, že by som tam Skalicu hádzal, ale teda určite do podstate postane nevie, ako to podľa Senica, alebo veľmi aj Senica, ako to má podľa. Určite by sme sa do takéto pozície nechceli dostať. A samozrejme je aj za nami vidieť, že máme nového generálneho partnera, to je firma Team Sport. Takže aj my sme sa museli obracať a zháňať aj nových partnerov. A samozrejme stále to platí, že za každého partnera sme veľmi radi. Ďakujem. Jedna otázka, tak ja sa možno ešte trénera opýtam, jak prebieha príprava na ten prvý zápas z vašej strany, zo strany mužstva celého. Klasicky, my sa tešíme do toho očakávania, takže chlapci mali potom dobré výkony z povazku, dva dní voľno si zaslúžili. A nezakážu, klasický dvojfázový tréning. Zajtra bude vrchol a čtvrtok, piatok, sobota bude taktická príprava, čiže tam si niečo preúskame a poverím to, lebo je to nastavenie v hlavách, jak budú hladní, jak budú driapať, jak budú chcieť vyhrať. A ja si myslím, že to bude, loptička bude na našej strane, pretože hráči musia mať chuť, musia mať radosť a musia si tú prvú ligu užívať, takže to je najväčší potenciál. Keď si spomínam, vždy to tak bolo, tí nováči, ktorí nejaký ten vietor donesli a ja milujem hráčov, ktorí chcú hrať futbal, ale sú aj agresívni, pretože tá liga je agresívna, tá liga hlavne agresívna, to obehanie a ja povedal, Maťo, dobrá obrana a uvidíme, no, uvidíme, čo to bude. Veľmi sa tešíme na ten prvý zápas, takže klasická príprava. V slovenskom pohári sme Ružomberok vyradili v minulosti. Ako druholigista, prvoligista. Jeden zápas. A to zvládnu, len si to aj dohodnú. Dobre. Ak nie sú otázky, ja by som sa možno na záver poďakovať partnerom, možno boli to, ak tu všetci sedíme. OK, nech sa páči. Ja som čakal, či už médiá položili všetky otázky, ja bych tak troška za fanúšikom mal 6 otázok. Dobre. Máme poradenie nejaké pripravené? Dobre. A vy nemáte nejaký záznam, ale niečo by ste v podstate možno opisujete, áno? No tak aspoň niečo by som sa chcel opýtať. Najprv v zostave. Z toho, čo klub uverejňoval na svojej webovej stránke, je 23 hráčov v zostave, ale teraz už vidím, čo ste povedali, že už tam niečo nebude aktuálne. Junás
To je podpísané, Fábry podpísaný, Ryška tiež, Filip Blažek tiež, Ondrej Rudzan tiež, Martin Nečas, tak ten asi nebude. Ten je, ten nebude, to sa nevybavilo, že? Nebude. Nebude. Bol to na skúške? Áno, áno, bol, ale nebude. Skúsiť, píšem podmanku, nebude. Peter Čeglej podpísaný ako nová posila. Martin Peter by mal byť, Petr. Že? Martin Peter by mal byť. Kristián Michálek. Michálek. Michálek, áno. Kapitán tiež. Písaný Martin Černek tiež asi. Denis Baumgartner asi tiež. Martin má pobeď, no neviem, či to bude na zápas. Martin Mášik tiež. Ambal, ako to sa spomenulo, že na vlastnú žiadosť odišiel. Daniel Šebesta je. Ondrej Štúrsa je. Roman Hašák, nová posila. Staronová. Marek Václav, nová posila. Larvavý obranca, miesto pána Mizeráka. Denis potom nová posila. Oliver Podhory, ano. Nehral proti Bystrici, ale bude, áno. Jan Vlasko je nová posila, teda ja som ho videl, to úplne v inej otázke, v Jasovských Bohodnicách, keď hral ešte proti nám. Igor Šemrinec. Áno. A k tomu ešte príde niečo nové, aspoň zatiaľ na webe nebo. Je tam pozor, je tam predstavený Igor Šemrinec? No, to som spomenul na posledy, áno, ten je. Viacej už nič. Bude určite. Ja vlastne sa spomínam, že budú ešte dvaja. Jasne, pardon, ak boli takéto otázky, tak organizačné kvôli nám je potvrdíme aj po tlačovej konferencii, aby sme... Môžeme sa aj potom porozprávať. Jasne, ale... bude to aj vlastne najhodnejšie v rámci ostatných ľudí. A možno sa kvôli nám, že to dáme po tlačovke. Pán tréner, ešte len nemusíte obširne, len stručne. Vy ste podobne ako Podbrezová povedali, že cieľ záchrana. A určite Podbrezová aj vy chcete byť do 6. miesta. Keď ste dokázali zo Sredňov byť 5. a hrali ste všetko vonku, ako to bolo povedané, teraz budete hrať doma. Takže... Viete, čo ja chcem? Potenciálne ja na to máte. Tak sa byť prvý lige. Ja viem. Však aj Podbrezová povedala, že cieľ záchrana. No, a čo? No, no, no. A Leicester nikto nevedel, že bude majster a bol majster. A teraz ešte, čo nesúvisí s týmto, môžete, ale musíte odpovedať, vyhrá postupy Slovan alebo Batumi, dneska bude v televízii. Ja hovorím, že Slovan. Slovan, musíme. Ja sa Gruzinsko drevo. Chváme Slovákom. Poznám, aký ste. Ale nebudú to mať ľahšie, budú to mať ťažšie, ak by v nedelu. Dobre, ostatné až po... Dobre, čo bude? Nie, my to nebudeme mať ťažké. My to nebudeme mať ťažké. Budete to mať ťažké, pretože... Ružomberok to bude mať ťažké. No dobre, dobre, budeme to mať ťažké, ale potom zápas s Povazkou Bystricou, prvý pohočas, som pripravený. Maťovi sa nechcelo, to len kvôli tebe. No už teraz tam bude chcet nedelu. Že? Ale no však, na vašu obranu, Trnava s Bčkom Ostravy takisto nedal ako... No, to môže byť prepadný. Dobre. Tak ja naviem, že na to, čo som si tie hovoril, že chcel by som poďakovať aj pod cestou všetkým partnerom s Pavlom, ktorým tu všetci takto sedíme teraz. A zároveň som chcel pozvať všetkých ľudí zo Skalice a zo Závoria, aj prišli na fotbal, aby nás prišli podporiť, že robíme to dobre, že tešíme sa na nich určite. A ďakujem aj vám za účasť, že ste nám venovali svoj čas a verím, že sa budeme stretávať už najčastejšie. Ďakujem. Ja som tak pekno tlačovku otvorenú, do komu dávno nezažil výbor, tak to bolo, že sa páčil, že hoci kedy dojdete. Majo, dobre, Majo? Spokojný. Dobre.